vás všetkých zdravím. Vítajte u nás na Eria Tarote. Či ste ženy, či ste muži. Ďakujem vám všetkým za váš čas. Ďakujem za vašu priazeň. A samozrejme, že ja vás tu vítam. A prajem vám láskou naplnené dni, aby ste boli spokojní, aby ste boli šťastní, aby ste boli s ľuďmi, ktorých vy milujete. Ale nie každému je toto umožnené. A pre takýchto ľudí my tu máme dnešný výklad. Je to výklad, s ktorým by sme na Eria Tarote začínali. To bolo úplne prvé video s názvom List pre teba. To video už nenájdete, pretože malo veľký úspech. Nám ho nahlasovali. Niekde tam trčala Ditka, takže zmizlo. Inde to nevadí, ale čo nás je po nich, vieš... My tu máme tarot lásky. My tu máme našu takú tému, ktorá... Je to milostné veštenie, je to taký priamy odkaz od osoby, ktorú vy si v tom srdci nosíte, na ktorú vy ste zrejme nezabudli. Hoci ona sa tam snaží niečo prestrihnúť, on tam stále čaká. Sú to milenci, ktorí idú k sebe cez ten život. Vieš, či jeden, či dva, či tri. Mne sa mi ide taký odkaz, že tvoj smiech je piesňou pre moju dušu. Takže vy si vyberajte, bandička, inštinktívne. Vyberajte si od srdca, keď už pozeráte výklady. Vyberajte na prvú šupu svoje číslo, svoj... ten inštinkt treba nasledovať, svoju takú vašu srdcovú stopu, vieš, sem nepatrí žiadne stopovanie, ani polemizovanie a nejaké analyzovanie nad výberom. Ukáž to poriadne. Toto je kvopka číslo 1, toto je kvopka číslo 2, toto je kvopka číslo 3. Vieš, a ono, takéto analyzovanie, stopovanie, ukáž poriadne, nech si vyberiem, to do duchovného sveta skutočne nepatrí. To patrí možno, že tam, kde naháňajú klientov, ale nie k nám. A ja vám ďakujem. Ďakujem, že to rešpektujete. Ďakujem, že už to rozdeľujete a že nás všetkých naplno chápete. Poďme teda, bandička, na to. Poďme sa pozrieť na to, že čo ti chce povedať osoba, s ktorou... Buď ste pohádaní, alebo nemôžete spolu byť z rôznych príčin, či je tam diaľka, či je tam osoba. Vieš, ono, často sa ma aj pýtate niektorí, že aké pohlavie, či je to iba pre mužov a pre ženy. Vieš, láska si nevyberá. To môžu nám o tom hovoriť, môžu nám o tom dávať prednášky. Či ste veriaci, či ste takí onakí, či vy ste si dali nejaký sľub, že nikdy... A potom život ti dá také nikdy, vieš, že vás to pekne povleče. Takže buď tú lásku v sebe máš, alebo ju dusíš, alebo si niečo riešíš, ale ona si nevyberá. Ona keď buchne, tak buchne poriadne. Takže tak, nebojte sa buchnúť teraz do toho aj vy. A poďme sa pozrieť na tie správy, na tie odkazy od neho, od nej, od osoby, ktorú ty v srdci nosíš. Takže tak, poďme, bandička, na to. Niekedy ani my si nechceme priznať ten výber nášho srdca a potom sa to zbytočne komplikuje. Nech ste tu z akýchkoľvek príčin, dovolme si nazrieť dnu. Či ste muži, či ste ženy, nech sa pýtate na kohokoľvek. Vieš, ono stáva sa v tom živote. A v tej láske všetko je možné, a nie, že nie. Keď nás niekto presvedčia o niečom nemožnom, tak možno, že to nezažil, vieš. Ty musíš vedieť, čo v tom srdci máš. A my sa poďme pozrieť na to, že čo ti píše. Čo tebe píše. Aké si dáme taroty? Dáme si našich kostlivcov. Tých tu mám po ruke. Poďme na to. 1, 2, 3. Toto sú vaše karty.
A my si z nich pozrieme správu pre teba. Pozrieme sa na ten list, ktorý ti posiela práve teraz, v čase, kedy sleduješ tento výklad. Sú tu mince, sú tu poháre, je tu mesiac, je tu smútok. Vaše túžby sa naplno zhmotnia, až začnú kvitnúť kvetiny. Vieš, tu je odkaz na jar. My tu vidíme tú ženu schúlenú a tu je odkaz, že snažte sa. Veľká láska si zaslúži, aby ste sa pustili do toho, k čomu cítite, že ste vedení. Je tu ten mesiac, čo je veľmi silná arkána. Je tu aj minca s tým kladivkom. Tu sa kreslí, tu sa píše, tu sa tvorí. Je tu sila. Je to nádherné, pozri. Tu je láska. Tu je láska, ale s veľkým smútkom ide von. Milenci. Vidíš? O, ako ladíme. Tá osoba to veľmi dobre vie. Tá osoba, áno. Je tu smútok z toho, že nemôže byť s tebou. Tak, ako vidíme, že je to v tých predstavách, tak také hľadanie toho zdroja tu máme. Hľadanie, príťažlivosť zaručená. Kráľovnička, pre ktorú sa oplatí určite zapracovať. Tej osobe veľmi chýbate. Tej osobe veľmi chýbate. Či si žena, či si muž, tu sa veľmi rozmýšľa, ale je to ako keby zamilovaný muž nemohol byť s touto ženou. Rozmýšľa večer čo večer. Určite s tým mesiacom tej osobe vy nedáte spať. Eso, je o tej príležitosti, o tom posolstve, chcel by som, tu je tá práca, tu je tá voľba, tu je ten zlatý pohár. Chcel by som začať od začiatku, chcel by som ísť s tebou na rande, chcel by som ťa cítiť, dať ti viac s tými mincami. Čo by bolo keby? Čo by bolo, keby ty si moja? Vieš, o tom to tu je. Tá osoba túži veľmi potom prísť ako ten víťaz. Túži potom víťazstve. Tým víťazstvom by bolo, aby bol s tebou. Nie len, ale len nejaké to sexuálne snívanie, romantické snívanie. To nie je, že ja chcem byť len milenec, ja chcem byť len nejaký lacný flirt. Toto je ťaživé, to je také, že ja nechcem byť len kolega, ja nechcem byť len kamarát, ja nechcem byť len niekto skrytý po večeroch. Vieš, kto prichádza. Chcel by som s tebou žiť, chcel by som... Pozri. Ave Cezar, emperor. To je zodpovednosť. Nezáleží mi na tom, čo máš dnes na sebe. Nezáleží mi na nejakom tvojom podivnom účese, na tvojej nočnej košeli. Vieš, tomuto mužovi vadí, že nemôže byť s tou ženou. Vadí mi, že si sama. To je taký odkaz, že ja ťa poznám. Ja veľmi dobre viem, aká si. Ja ťa cítim. A možno, že tá žena sa tomu aj bránila. Možno. Ale
Dva poháre, keď vám takto výjdú, to sa nedá skryť. My tu máme jasného muža, jasný odkaz pre jeho lásku, ktorá niekam odcestovala, ktorá si išla niečo svoje. Ale len za tou stenou. Len za tou stenou. Esomínci, to je dračica. To je naša silná, silná venušanka, ktorá môže mať city k niekomu, kto je zadaný. Duchovne, ale ste spolu napojení, určite títo milenci. Majú toho ešte pred sebou veľa, tie kľúče tu sú. Takže aký je ten list? Kde máme cisárov? No tu je hviezdička, naša hviezdička. Čo ti tu končí? Čo ti tu končí? Vieš, tých 6 pohárov. Tých 6 pohárov a tí milenci, ktorí tu stále tancujú s nami. To je... On je pohriznutý tým pokušením. Tunak je poštípaný tým hadom. Tu stále máte tých 6 pohárov. To je to... Môžete hrať divadlo pred svetom, môžete hrať divadlo jeden pred druhým, môžete hrať divadlo aj pred sebou v tom zrkadle, ale toto priťahovanie, to sa nedá oklamať. To sa nedá nejak preskočiť, vieš? Tu je krásny odkaz. Tomuto je jedno. Tomuto cisárovi, že ako vy vyzeráte. On vás pozná, on vás cíti. On cez tie 6 pohárov, to je neskutočné, ale tunak s tými milencami je to zaliaté, že cítim, chcem s tebou začať, ale je to zaliaté, je to plné smútku. Keď ja neviem, čo je s tebou, taký odkaz mi sem ide, ja vôbec neviem, že čo je to s tebou, neviem sa na teba hnevať, neviem, či ja som problém, ale ja viem, že ty si moja láska s tými 2 pohármi, 6 pohárov, milenci, cisár. Tie esa, vieš, eso, čo sa tu kosilo? Sem prichádzajú správy, prichádzajú správy veľmi rýchle pre túto našu cisárovnu. A tá teraz pozerá, že... Tá teraz bude veľmi dobre počúvať. Vidíš, to je na ceste za tebou. S rytierom. Zamilovaný muž. Nechcem, aby si sa trápila. Veľmi chcem, aby si bola šťastná so mňou, či si, alebo bezo mňa. Ty chceš ale toľko vety. Mohol rozmýšľať, že... Či chceš byť s ním? Či chceš byť sama? Či chceš utekať? Či chceš utekať pred sebou, či predo mňou, či pred tým citom? Ale možno aj tento muž utiekol, pretože si mohol mysleť, že sa budete baviť. Nechcem, aby si sa bavila na môj účet, vieš? Nechcem, aby si žila v nejakej ilúzii o mne, o tebe. Tá túžba je tu veľká. Ale ja nechcem byť ten, čo ti zoberie ten tvoj svet. Ja chcem, aby ten tvoj svet pristúpil ku mne. A to, čo sa ty pýtaš, to, čo ty riešiš, to hlboko v tvojom srdci celý čas poznáš. Určite poznáš tú odpoveď. Ona celý čas tunak v tebe spí. Je tu odkaz, že ja nám verím. Ja nám verím. To je také, že ja ťa objavím zas a znova, vždy v nejakej novej úlohe. Nejde mi o tvoje telo, nejde mi o to, čo si myslíš, pretože tá tvoja duša, ona si ma stále priťahuje. Tá tvoja duša, ona pôsobí na mňa ako magnet. Je to človek, ktorý sa nebojí súdu, je to človek, ktorý sa... Nebojí spravodlivosti, on je pripravený. Som pripravený čeliť tej pravde, pretože ty mi za to stojíš. Zamilujem sa do teba vždy, znova a znova.
Cisárovna a cisár. To je nádherné, to je pripravené, to je napísané jeden pre druhého, ako keby ste mali začať žiť v niečom novom. Keď chcete bližšie, že ona môže byť vzdialená, táto hviezdička, keď chcete uvoľniť tie bloky, keď sa chcete dostať k tejto osobe bližšie, jeden k druhému, skúste si nakresliť srdce. Skúste si do toho srdca nakresliť vaše mená, tvoje a jeho, pretože to je človek, ktorý nosí tú tvoju tvár. To je človek, keď sa pozrete do očí týchto ľudí, tak oni tam navzájom žiaria. Prečo je tomu tak? Pretože horí tam ten plamen lásky. To je, že žiarím, ja hľadám teba všade, kam sa pohnem. Ty máš takú silu, ty máš takú mágiu okolo seba. To je taký odkaz, že si moja tigrica. Si moja tigrica a ja som tvoj verný lev. To je magnet. To je magnet, tu je pripravený zvonček, čiže ty znamenáš veľmi veľa pre túto osobu. Veľmi veľa. Môže sa báť nejakého úniku, nejakého odchodu, ale tento človek sám vám, ako tebe, vám ako páru verí. Verí. Verí tomu citu, verí tomu srdcu. Tento človek je na vás veľmi hlboko napojený. Ale nevie, či to bude stačiť. Ale o svojich citoch je určite presvedčený. Pustíte sa do toho, k čomu cítite, že ste vedení. A tá fortuna, to koleso nad nami, tie vyššie sily vám to umožňuje. Máte tu koleso, máte tu veľmi silné odkazy. Král mincí, král pohárov. Tam bol lev, tu je škorpión, kráľovna pohárov, cisárovna, král. Máte tu všetkých kráľov pokope s našou veľkňažkou a s 10 mincami. Vy sa spolu ešte zabavíte, vy sa spolu zahráte, vy sa spolu prepojíte a v hĺbke srdca to dávno viete. Ja vám ďakujem za váš čas a držte sa mi. Kto si vybral tento druhý kameček? Poďme sa pozrieť na vás. Aký je tu list pre teba? Akú tu máš správu, odkaz? Od osoby, ktorú ty si v srdci nosíš. Od osoby, s ktorou možno nemôžete byť, alebo ste pohnevaní, či nejakým spôsobom aj vzdialení. Je to možné. Čo tu máte za odkaz? Toto si musím prekryť, aby nám to zase potvory nenahlásili. Vieš? Tak. Preto to máme takto. Zakazujem si ťa. To mi sem ide. Zakazujem si ťa. Nebojte sa, všetko sa báječným spôsobom vyrieši. Všetko je v poriadku. Je tu El Diablo a sú tu náboženské ohľady. Vašu lásku ovplyvňuje vaša náboženská výchova a duchovná cesta. No niekedy tou náboženskou výchovou nemusí byť presne, že náboženstvo nemusí byť. Môže to byť práve to, aké hodnoty vy nesiete, čo ste si dali. Za záväzky, vieš, král. Je to oheň. Je to oheň. Je to ovplyvnené. Je tu tá práca.
Potrebujeme si určite tunak dôverovať navzájom. Žena je veľmi taká nevinná, taká citlivá, taká naša venušanka, ale môže byť váhavá pri tom, čo sa deje pri tom mužovi, vieš? S tým pohárom mne to ide akože nechám sa tebou viesť. Nechám sa viesť tým, čo príde, pretože tu sú dvojky. Tu sme niečo nevideli. Sú tu tie okovy. Vieš? Milenci. Milenci s hviezdičkou. To a spravodlivosť, na ktorú sa čaká. Tu sa čaká možno že aj na súdne rozhodnutie, na nejakú voľnosť, uvoľnenie. Možno aj na niekoho rozchod a nový začiatok. Jedno tu končí a druhé začína. Veľká príťažlivosť je tu. To medzi vami je. Aj môže to byť zadanosť, môže to byť pokušenie, môže to byť... ide nám niekto jedna, dva, ale toto je... že ty máš nado mňou takú veľkú moc, že si nedokážem pomôcť, že to nedokážem skryť, že to, čo ty so mňou robíš, to neviem ani spracovať. Možno, že ste zaváhali pri tom, čo ste k sebe zacítili. Možno, že to bolo pre vás v nesprávnej dobe. Pretože je tu odkaz, viem, že je to ťažké. Neukazujem ti to, čo žiadaš. Neukazujem, pretože na tých nohách sú tu všade okovy. Všade sú tu nejaké reťaze. A zároveň tá vzdialenosť a práca. Ver, že hlboko je to celý čas vo mne. Niet človeka, ktorý by túto osobu viacej dokázal fascinovať ako ty. Tá žena je tu s pohárom, ten muž je tu s tou bakulou hore, vieš, ty si taká osoba, že veľmi, veľmi ovplyvňuješ kroky a ďalšie rozhodnutia tohto človeka, na ktorého vy sa pýtate, vy ho ovplyvňujete, či spolu ste alebo nie ste. To je také, že ja chcem zabojovať, ja sa chcem postaviť na tie nohy, ale bojujem sám so sebou. A viem, že to nedokážem to ovládnuť. Nedokážem, pretože on je hotový. On je hotový, to je človek, z ktorého sa stáva blázon. Bez ohľadu na váš vek. Nevie sa tento človek zmieriť s tou situáciou, v akej sa nachádza. Král minci. Kreslí tu veľmi smutné tie. On si kreslí tu jej podobizeň. On si opakuje nejaké slova. On si opakuje nejaké... vyslovuje svoje prianie, ale opakuje niečo, čo nevie vrátiť späť. Tu sa niečo škaredé už stalo. A s tým džinom, s tým novým začiatkom, to je také, že však... áno, ona tu je ako ten diamant. Je, ale s rúžami zakvitnutá. Pre tohto muža je tá žena diamantom. Diamantom medzi všetkými ženami. On zbožňuje tu jej citlivosť, tu jej jemnosť, tu jej vôňu, tu energiu. Tá jej aura, tá jej charizma, to je niečo neopísateľné. To je človek, ktorý sa vás chce nadýchnuť, ktorý potrebuje držať, máte vaše vlasy, vieš, ktorý sa chce oprieť, ktorý chce byť v tom náručí spoločne s tebou, vieš. Ale cez čo ide? Cez taký odkaz, že ja ti najskôr ukážem tú všetku tú moju silu, otvorím sa. Viem, že ty to ustojíš, viem, že ty za to stojíš a
Tu sa mení, tu sa niečo veľké deje. Vám na svet totižto vypadol ten blázon. To je, že dávam sa dokopy s tými kartami, ktoré tu máte, s tými povinnosťami. Je to ťažké. Samozrejme, že je tu niečo ťažké, keď máte tie životy zabehnuté, ale dokáže ti táto osoba, to je taký odkaz, že ty uvidíš. Ty ešte uvidíš, ako veľmi mne na tebe záleží. Takže neviem, čo ti mám ešte povedať. V hlave má táto osoba toľko toho, ale aj starosti. Že ja neviem, čo s tým, ja neviem, čo mám robiť sám so sebou, ja neviem, ako to mám dať dokopy, ale som z teba úplne, úplne paralizovaný. Kebyže má tento človek jediné prianie, tak to je, aby mohol byť s tebou. Ty si aj pokušenie, ty si ako múza. Čo mi to robíš? Čo mi to robíš? Dá sa ti odolať? A ty ideš s tým mečom. Môže to byť človek, ktorému už ste ublížili. A on vie, že patríte k sebe. Tu je zase ten oheň. Toto je plameň, banda. Tu horí plameň. To je, že... Ukážem ti, čo pre mňa znamenáš. Ja sa prekonám. To srdce je plné lásky k tebe. Musí sa dať na nohy, či prechádza, možno aj cez nejaké liečenie, cez nejaké informácie, cez trápenia v tom živote. Musí sa dať tá osoba dokopy. A to je meč na meč, to je, že ja za teba zabojujem. Vieš, že také, že čo sa ma to pýtaš, keď vieš, že ja z teba nemôžem. To je také. To je človek, ktorý by vás celú tunak vyboskával s tým El Diablom. On by robil všetko možné. Čo by ste mu povedali, to by tento človek spravil pre vás. Aj nemožné. Máte tu aj kráľa pohárov s obrovským ohňom. To je nadržané, že dovidopo. 6 cisárovna. Máš tu 6 mincí, máš tu víťazstvo. Jedna jediná. Jedna jediná, ktorá za to stojí, to je táto žena. V očiach tohto muža určite. Máš tu cisára, máš tu dva poháre. Vidíš, miešame tie karty. 10 pohárov. Môže byť prekažkou. 6 pohárov. 10 pohárov. Vieš, ale idete cez oheň, idete cez tie meče. Ideme cez veľmi veľa energií a mák tu má tú silu, lenže s čím? To je tak, že ja už neviem, čo mám robiť, aby sa mi darilo, ja už neviem, čo mám robiť, aby som postavil ten môj život na nohy, ale viem, určite chce vás, to je jasné, chce zachovať, chce vrátiť nejakú nevinnosť. Mohli ste ozaj obidvaja zaváhať, mohli ste sa míňať. Jeden schováva ten plameň, druhý ho uhasína, ďalší už nevie, už podpaluje všetko, vieš, to je strašne veľa tých palíc, ale aj tých ľudí medzi vami. To nie je... Že to nie je možné. Je, je. Je, máš tu eso pohárov. Nebolo to vyrovnané. Nebolo to vyrovnané. A teraz tu máš koleso s tými 10 mincami, máš tu voz a máš tu dôležitý rozhovor, ktorý ešte príde, kde, áno, chcete si udržať tie svoje svety, nechcete sa ničoho vzdať, ale ono to treba vyrovnať. Ono to treba vyrovnať. Nedá sa pred tým utekať. Vidíš El Diablo na El Diabla.
Slniečko, slniečko, pôjdete do spoločnosti, pôjdete ešte do spoločnosti spolu. A ona to vie, ona to vie, ona sa tiež na niečo pozerá. Nepozerajte sa do minulosti, skúste, ak to ozaj chcete. Vieš, tu je taký list, že viem, že si musíme dať šancu, viem, že si potrebujeme dôverovať. Chcem, aby si vedela, že ja som v tvojich rukách, ja sa nechám tebou viesť. Chcem ťa zjesť, chcem ťa zviesť tým El Diablom. Tento človek spraví všetko preto, aby dokázal, že za to stojí. Že za to stojí. Jemu tam stojí všetko možné. Tam má iné fantázie, ale dáva sa tento človek dokopy. To je správou pre teba. A ako keby celý čas to bolo, že áno, je to v poriadku, ty veľmi dobre vieš, čo k tebe cítim, veľmi dobre vieš, prečo spolu nie sme a možno, že neviete, ako veľmi tomuto človeku na vás záleží a ako veľmi si dáva na niečom tej práce. Tej práce, ten človek sa zbavuje nejakých okov, ten človek sa môže zbavovať dokonca aj nerestí, pretože vám nechce ublížiť. On niečo chce vyrovnať. Je to veľmi, veľmi hlboké, určite aj ťažké. Cíti, že vy ste tá rodina. Cíti. Cíti sa pri tebe ako doma. To je presne o tom. Pri vás sa cíti víťazom. A nechce ostať len pri nejakom snívaní, nechce ostať len pri nejakom obdivovaní na diaľku. Tento človek vás chce domov, tento človek vás chce dostať určite aj do tej postele. Nebudeme si hovoriť, že nie, chce vás veľmi, veľmi. A v tej hlave je čoro moro, v tej hlave je vyslovene zákaz priblíženia. Zákaz, ale neviem čo s tým. Buď ste ho už odkopli a aj tak si vás veľmi praje. Môže to byť človek, ktorý vám už nejakým spôsobom ublížil a túži, veľmi, veľmi túži po začiatku s tebou. Veľmi. Hviezdička s milencami zase. Hviezdička a milenci, to je krásna kombinácia. Máte tu ešte toho veľmi veľa. Nejakí ľudia nám tu odpadávajú z tej vašej cesty. Môže byť zranený ten muž, môže. Ale aj tá žena. Mohla sa tváriť, že ho nechce a teraz ide za tým svojim cárom s pohárom. Možno, že sa bála, vieš, že je ten muž tak iný, mohla sa ona aj báť, že ju bude chcieť len ofikať, koľko je takých. Vieš, že čo chce, či ťa nechce zase zradiť, sklamať. Môže cisár tu má eso pohárov. Cisár sa nám tu modlí. Modlí sa k cisárovnej, ide s ďalším pohárom. To je krásne. To je veľmi krásny odkaz, v ktorom v tom vyznaní v podstate je to najdôležitejšie. Áno, ja som si ťa zakazoval, ty ma veľmi trápiš a pracujem na tom, aby si mi mohla dôverovať, vieš, ako osoba, pretože vy ste si, možno, že sami ste museli vyskladať tú svoju seba dôveru. To môže byť tým problémom hneď na začiatku, že ste si neverili, že takýto človek by to mohol mysleť s vami vážne, mohli ste byť hneď po nejakom sklamaní, alebo vás tá osoba hneď mohla niečím odpáliť, odpinkať a nemôže si pomôcť, no. To je odkaz pre teba. Troječky, kto si vybral tento kamienok, poďme sa pozrieť na list pre teba, na správy pre teba, čo ste si vybrali.
Kde máme karty? Odkaz pre vás. Tu je čas. Tu sú tie jedenásky. To je... Potrebujem to zvládnuť. Potrebujem zvládnuť aj všetky svoje tiene, všetky moje pochybnosti, ale oni sú len moje. Preto tá osoba je tu vzdialená. Tie pochybnosti určite nie sú o tebe. Tu sa naberá seba dôvera, ktorá niečo už svoje dostala. Tu je dôležitý čas. Mohli ste sa vzdialiť, pretože to je taký odkaz stranov od ostatných. A tu je, že nechajte veciam voľný priebeh. Keď sa vzdáte potreby mať všetko pod kontrolou, vieš, tá vaša uvoľnená energia rýchlo privolá si potom to, po čom túžite, ale treba dať tomu priestor. Možno, že ten priestor tam chýbal. Možno, že ste nemali žiadny priestor. Mohli ste to hneď zadúpať. Tu niečo končí. Toto nebolo naplnené. Toto bolo také skryté, celý čas skryté. Veľmi ťažké uniesť vôbec túto situáciu, ten váš svet. Tu nie sú ľudia spolu. Tu boli ľudia navyše. Tu boli veľké zásahy, ale pre vyčistenie. Král mečov, El Diablo, meče, meče, mince, cisár, dva poháre. Áno, Kráľovná ohňa ako cisárovna. Ten muž ozaj tu plače ako dážď, ale pre ten nový začiatok, pre tú šancu, pretože on cíti to napojenie. Pozdravujem aj našich Ave bratkov. Aj naše sestry sú tu, ale veľa, veľa mečov. Kráľovná pážotko. Vieš, tu je práca, tu je veľa práce. To je také, že ja neviem, že či to zvládnem, ten pocit, že ti nedokážem možno, že pomôcť tak, ako ty to potrebuješ. Som zranený, som zmetený, ale priznáš si to aj ty. Toto mi sem ide z toho tarotu, že je to ťažké niečo ukončiť, je ťažké začať ten život žiť na novo, ale vy viete, že sa tomu nevyhnete. Tu je ten svet, vieš, tam sú nahatinky. Tu je ten svet, ktorý nám hovorí, že hlavou a srdcom ten cit tu je. Ale je tu aj to popieranie. Čiže je tu aj nejaká zadanosť. Sú tu možno, že trojuholníky, štvorúholníky, ľudia vzdialení. Hlavou a srdcom tento človek je stále za hranicami tohto sveta, tých vašich povinností. Hlavou aj tým srdiečkom tá osoba, na ktorú ty myslíš, je pri tebe. To je také, že však tu je ten čas, že ubehlo toľko času a nič sa nedieje. To je také, že pozerám sa do spomienok, ale tie... Vieš, aj tu sa pozerá, tu sa všade pozerá. Ten človek sa cíti veľmi chudobný bez vás, veľmi prázdny. To je také, že hľadám, niečo strážim, niečo musím zvládnuť a ten cit, on nikam nezmizol. Takže čo je to za list, čo je to za správu pre teba? To je, že ja naozaj nedokážem byť takým človekom, akého ty potrebuješ. Ja mám sám toľko problémov, ale aj keď som ďaleko, ver, že som s tebou. To nie je nepriateľ. To je priateľ, ale sám je zavalený povinnosťami. Sám je zavalený niečím, o čom vy ani netušíte,
pretože vám to ani nemá ako ukázať tá osoba. Nemá. Tam není priestor, tam je kopec práce. Tam sa dejú veľké premeny. Veľa, veľa informácií je pred vami zadržanými. Vy veľa informácií o tej osobe absolútne, že neviete. Tá osoba hľadá nejaký dátum, tá osoba niečo stále robí. Pritom tá láska je taká nekonečná, tá láska tu stále žiari, ale tá vzdialenosť, ako keby ste sa ešte len mali dozvedieť. Vieš, že to je, že poviem ti pravdu. Daj mi na to čas a dozvieš sa pravdu. A s tým esom určite to je, že neodídem od teba. Museli ste vycúvať, alebo museli ste si dať priestor pre povinnosti, pre rodinu, pre deti, pre financie, pre prácu, pre kariéru, pre niečo. Tá osoba sa naháňa pre druhých, pre peniaze, pre nejaké služby. Či sú to rodičia, či sú to deti, pri ktorých môže byť tá osoba veľmi, veľmi naviazaná, priviazaná. A ten človek to ale vie. No v myšlienkach s tými mečami, vo všetkom, čo robí, je tá osoba stále s tebou. To nie je chlad. Len ste ostali nepochopení. Kde mi som taký odkaz aj s tým bláznom. Vieš, džin, neviem sa dostať k tebe. Neviem sa dostať k tebe, ale tak, aby aby ty si bola naplnená ako osoba, vieš? Aby ty si nebola sklamaná, aby ti ten človek vôbec stačil. Hľadá ako keby to správne, ten správny spirit, tú správnu vlnu. Tu je čas, že potrebujem tvoje pochopenie. Nechce vám ublížiť. Nechce vám ublížiť, pretože vidí, že vám už ublížené bolo. Je tu ten zápal. Je tu to koleso. Rytier. Daj mi čas na vyriešenie všetkých tých problémov a ver, že ja tú tvoju lásku, aj tú tvoju bolesť cítim aj na diaľku. Nie tu odkaz, je tu ten list, že čo vlastne riešiš, však vieš, že mi chýbaš, vieš, že tá osoba ťa ľúbi. Tá osoba ťa ľúbi, ale tá osoba má určite povinnosti, tá osoba má pred sebou ešte niečo veľmi silné. Tá osoba v tých predstavách, vieš, aj s tým mesiacom, ono to je v tebe. Je v tom dokonca priťahovaná, priťahovaná, vieš, že neviem si pomôcť. To mi sa ide, že neviem si pomôcť. Až tú osobu to bolí veľmi. Zavalená je povinnosťami. Zavalená je aj niečím, nejakým vysvetľovaním. Že niekomu. Vy ste, čo je túžbou tej osoby, aby ste boli tým ramenom. Tým ramenom, o ktoré sa môže oprieť, ale v tej hlave, v tom srdci, v tej duši, ty si stále. To je také, že si mojou podporou vo svete, do ktorého nepatríme, do ktorému my nerozumieme, ale verím, že ty mi rozumieš tak, ako ja tebe. Tá láska je nekonečná. Len ste sa ocitli na nesprávnych stranách. Vieš? To je tu celý čas tým vašim problémom, ale
Potrebujem to zvládnuť. Toto mi sem ide. Potrebujem to zvládnuť. Každý sme dostali niečo svoje. Pozri. Vy nepotrebujete písať listy, vy nepotrebujete telefonovať, pozerať sa do mobilu, nepotrebujete nič. Vy viete, že tá osoba myslí na vás stále, hoci je zavalená povinnosťami, hoci je zavalená nejakou zodpovednosťou, jeden či druhý, či obidvaja. Museli ste si dať priestor, museli ste sa vzdialiť, museli, možno, že ste odišli, aby ste zabudli, ale zabudnúť sa tu nedá. Tu nie je chlad, tu je neskutočne veľa povinností, neskutočne veľa úloh, cez ktoré tá osoba tiež sa nevie dostať. Nechcete navzájom sa sklamať, o to tu ide. O to. Aj keď je tam nejaká hranica, ten človek ju môže v tých myšlienkach neustále prekračovať, preskakovať. Je to hĺbka, ale nerobí si žiadne ilúzie. Vieš, chápe to. Chápe, že niekedy aj tie odchody, plameň, niekedy aj tie odchody sú dôležité, aby ste mohli prísť zodpovedne domov. Zodpovedne. Veľký zápas. Veľké rozhodnutie. Že nevieš celú pravdu. Nevieš celú pravdu, to je odkazom. Nevieš celú pravdu. Aj mňa to bolí. Kráľ. Víťazstvom pre túto vašu osobu bude, keď sa vyrovnáte s tým, čo sa stalo, a keď sa pokúsite zvládnuť tie vaše problémy vo vašich vlastných životoch, ale tu sa stále bojuje s niečím do kolečka. K vám neprišli nejaké správy, k vám sa niečo nedostalo, niekto ich tu držal. Niekto ich tu držal, máme tu totiž to dve kráľovné. Niekto si na tú vašu osobu veľmi, veľmi posvietil, či už v práci, či už doma. Niečo sa tam deje. Tak. Ako keby ste sa mali ešte presťahovať. Pýtame sa na list, vieš, list, správu ste dostali. Potrebujem to zvládnuť. Je tu veľa tých tieňov, je tu veľa obav, je tu veľa, príliš veľa ľudí okolo tohto človeka. Veľké, veľké riešenie, veľké úlohy, veľké záväzky, alebo tá potreba postarať sa, či už o tie deti, či už o ten domov, alebo o rodičov, o niekoho. Tu ide, tu je ešte niekto v hre, ale stále je tu ten odkaz, že som s tebou. Som s tebou. Neviem tebe pomôcť, neviem sebe pomôcť, ale pozerám sa na teba stále. Ten človek si niečo pripomína, ten človek vás niekde vidí. Či sa nemôže s vami spojiť, možno že aj kvôli práci, alebo v práci na seba narazíte znova. Hľadá sa tu dátum, hľadá sa tu dátum, hľadá sa tu dátum, v ktorom ako keby tu boli nejaké vymazané správy, ako keby tu bolo zabranené nejakému stretnutiu pre iné osoby. Vieš, ale pozri, ako oni sú prepletení, oni sú stále spolu. To je, že poviem ti pravdu, daj mi čas, ty sa dozvieš pravdu. Taký je tu list pre vás. Či bol ten
Váš človek zaslepený tými osobami vo svojom prostredí, hej, že je tam rodina, alebo je tam matka, tata, dieťa, svojimi povinnosťami, svojim vlastným svetom. To je, že stále mi sem ide ten svet, ktorý vám tak zvláštne vypadol, že ste zranení obidvaja, ste, nie ste stratení, ale ozaj ten človek bez vás prežíva veľmi prázdnu cestu, veľmi chladné sú tie dni. Možno, že teraz je ten váš čas, možno, že ste sa stretli v takomto čase. Možno, že to točíme celý čas len pre vás, ale nezabudol na vás, určite nie. S tým som sa tu veľmi veľa toho čistí a veľmi veľa sa o tej osobe ešte len dozviete. Neprešli vám správy. Bolo tomu zabránené. Bolo tomu zabránené. Či je to vzdialenosť, či ešte budete musieť niečo zmeniť a tam sa stretnete a tam sa dozvieš tú pravdu. Tá osoba je pripravená ti povedať pravdu. Možno je tam ozaj brzdou tá rodina. Vie, že má povinnosti. Hej, pozri. Pozri sa aj pod ten stôl. Príde vám veľmi veľa znamení. Takže tak je tu list, ako keby ste si museli doriešiť, museli ste sa vzdialiť, museli ste sa rozísť, museli ste sa rozbehnúť každý svojim vlastným smerom, ale v tom svete žiarite navzájom. Je to priateľská energia, hoci máte obidvaja okolo seba veľa mečov, je to stále priateľská energia v tých pocitoch k tebe, len ty nepoznáš pravdu. Prečo tá osoba musela vycúvať, prečo sa musela nejako zachovať, možno ozaj chladno, možno vám zakrvácalo to srdce pre nejaké rozhodnutie, ale vidíš, tu je zase, sú zase dva králi, príde ešte. Ako keby bol pod kontrolou. Vieš, že som pod kontrolou a chcem sa stať už víťazom. Chcem prejsť, prebúrať. Vidíš, tu má to rozhodnutie. Ty sa dozvieš tú pravdu. Ty sa dozvieš pravdu. Zase sú to tie štyri. Štyri palice. Chce ísť za tebou, chce ísť domov. Ja vám ďakujem za váš čas a držte sa mi.